Dobre, tak vítam vás pri streame, dneska máme sobotu. Dneska bude taký trošku kratší stream, nebude trvať 2 hodiny, ako zvykne, pretože mám ešte iné povinnosti, okrem streamovania, ale kým som tu, som plne pre vás, takže môžete sa ma čokoľvek opýtať. Na začiatok si preberieme nejaké veci, pretože minulý stream sa vám páčila téma o karnivore, ktorú sme veľmi nestihli rozobrať, lebo sme to začali preberať až na konci streamu. Tak, čo je to vlastne carnivore dieta, hej? Ivanka, ahoj, ahoj, vítam vás všetkých, všetky pozdravy opätujem naspäť, všetkých vás zdravím naspäť, čaute, vítajte na mojom streame. Ak máte nejaké otázky, budem sa venovať im, budem sa venovať komentárom. Pokiaľ komentáre nebudú, budeme pokračovať v témach, ktoré chcem s vami prebrať. V témach, ktoré sú dôležité v podstate pre každého človeka v rámci zdravia, progresu a tak ďalej. Jo. Pretože cieľom je každý deň sa zlepšovať o 1% a stať sa najlepšou verziou samého seba. Jo. Čiže, čo je to carnivore dieta? Carnivore dieta je strava založená na živočíšnej báze. To znamená, že zo svojho jedálnička eliminuješ automaticky všetky rastlinné potraviny a produkty. Všetku rýžu, zemiaky, ovocie, zelenina, budú tam len živočíšne produkty na tvojom tanieri. To je carnivore dieta. Čiže len mäso, syr, mlieko, vajca a ryby. Mäso, syr, mlieko, vajca, ryby. Teraz nastáva otázka. Odkiaľ zoženiem sacharidy a vlákninu? Vláknina v prvom rade ani so sacharidmi nie sú esenciálne. Esenciálne znamená to, že telo ich nepotrebuje na prežitie. Nepotrebuje ich urgentne k tomu, aby prežilo. Áno, esenciálne znamená, že telo si nedokáže vytvoriť tie zložky samé. Jo, nie je to ako glukóza, gluconiogenesis, hej, kde sa glukóza vytvára sama, ale sacharidy a vlákninu nepotrebuješ k životu. Niekomu pomôže chodiť na záchod častejšie, jedine. Sacharidy, rýchla energia, OK, nič škodlivé. Zabije ťa sacharid? Nie. Zabije ťa vláknina? Nezabije. Potrebuješ ju na prežitie? Nie. Vôbec. Keby je vláknina esenciálna, aj ja a spolu so mnou mnoho ďalších ľudí po celom svete, ktorí bezsacharidovú alebo nízkosacharidovú stravu nasledujú. Jo? Boli by sme mŕtvi. Všetci, čo toto nasledujú. To nie je, že 2-3 dní bez sacharidov. To sú mesiace a roky bez sacharidov a vlákniny. Jo? Ja som ešte sa nedostal do štádia, že niekoľko desiatok rokov by som to praktizoval, lebo tak dlho to ani nepoznám. Ale o 10 rokov uvidíme. Tak ako niektorí píšu, že uvidím o 10 rokov svoj zdravotný stav. No som zvedavý. Keď mi Jožiš Bažín napíše, že vlákninu je potrebné k životu, alebo nejaký typek, čo má 30 kg, alebo 30% telesného tuku navyše na sebe, keď mi napíše, že vláknina je potrebná, no asi vieš, ako je potrebná. Podľa toho, jak to na ňom vyzerá. Jo? Čiže toľko k tej vláknine a sacharidom. Ďalej, carnivore dieta. Čo sa týka vlákniny, nepotrebuješ k životu, tak ako sme si povedali, ani sacharidy. Bielkoviny, na druhú stranu, potrebuješ k životu, sú esenciálne. Telo si nedokáže vytvoriť samé bielkoviny. Musíš ich prijať z iného zdroja, z potravy. Alebo niekto to zvykne robiť cestou suplementácie. Suplementácia za mňa úplne zbytočná, keď nerátam magnézium, možno kreatín, nejaké omega-3, ale magnézium je jediné, do ktorého momentálne ja investujem peniaze. Magnéziové buď tabletky, alebo sypané magnézium do úst, alebo šumivé tabletky kľudne, alebo šumivý nápoj, respektíve prášok, ktorý si dáš do vody a sa ti rozpustí. Čiže magnézium v podstate v akejkoľvek forme užívaš, tak je veľmi benefitné. Momentálne ja užívam magnézium vo forme tabletky. Hej. Není to až tak podstatné, hej, sú viaceré druhov magnézia, ale magnézium potrebuješ
pre tvoje telo, ktoré zo stravy nejako nevyčerpáš, ani nezoženieš. Jo? Ostatné suplementy zbytočné. Všetko máš v potrave a hlavne v mese. Meso má najväčšiu nutričnosť, najväčšiu biovstrebateľnosť a najväčšiu biodostupnosť. Jo? Není to isté mať 100 gramov bielkovín mesa a 100 gramov bielkovín v rastlinách. Pretože rastliny aj na to isté množstvo bielkovín majú oveľa inú biovstrebateľnosť, výrazne nižšiu ako živočíšne zdroje. To znamená, že keď si dáš 100 gramov bielkovín z rastlinného sveta, do tela sa ti vstrebe možno 20% z toho. Hej. Zo 100 gramov 20%. Hej. Čiže čo so zvyškom týchto bielkovín? Telo ich zo seba vylúči von. Odpadový materiál, čo telo nepotrebuje, ide do katabolizmu, do záchoda. Hej. Potom to spláchneš. Všetko, čo je navyše. U živočíšnej stravy, že skoro všetko vstrebeš, hej. Tam je minimum odpadového materiálu. Preto, čo sa týka chodenia na vecko s vlákninou alebo bez vlákniny a bez sacharidov, mäsožravci primárni alebo karnivoristi chodia na záchod oveľa menej, lebo nepotrebujú chodiť tak často na záchod, lebo majú v tele oveľa menej odpadového materiálu. Jo? Čiže toľko ku odpadovým materiálom. Odpadový materiál není len to, ako často chodíš na záchod. Ty keď zješ napríklad balenie cukríkov, balenie čipsov, čipsy so salzou, pukance vypražané na oleji, alebo teda urobené na oleji. Na kalórie, keď si to vyrátaš, príjmem toľko kalórií, 1000 kalórií s pukancov a 1200 spálim, nepribereš toho. OK. V rámci priberania alebo chudnutia ti to môže vychádzať z čohokoľvek. Ale to som rozoberal aj na minulom streame. Predstav si punčové rezy, čo som hovoril. 1000 kalórií punčových rezov by si jedol každý deň, ale nič iné. Jedol by si každý deň v kuse len punčové rezy, s tým, že by si neprekročil svoj denný kalorický limit. Myslíš si, že by to bolo zdravé? Nepribral by si, ale jedol by si punčové rezy, tak aby si bol v kalorickom deficite. Je to zdravé, keď nepribereš toho? Že do tela príjmaš iba múku s cukrom? Cukor, rafinovaný cukor, rýchla energia, takisto rýchly spad energie, poobedné šlofíky, jebáky na tele, horšia pokožka, horšia psychika, väčšia chuť na sladké. Pri bielkovinách sa ti tento apetít znižuje, pretože v mozgu máš vlastne hormón, ktorý, máš tam viac hormónov samozrejme, ale leptín, respektíve leptínová senzitivita je hormón, ktorý nie že ovláda tvoje chute, ale má výrazný vplyv na tvoje chuťové poháriky. Čím viac bielkovín a hlavne živočíšnych bielkovín ty skonzumuješ, tým menšiu chuť máš na nezdravé potraviny a na jedenie celkovo. Jo? Tvoje telo sa preadaptuje z dlhodobého hľadiska na to, čo robíš dlhodobo. Aj na to, čo ješ dlhodobo. Všetko, čo robíš dlhodobo, sa stane zvykom. Keď nezdravo dlhodobo, zvykneš si na nezdravé veci. Pečivo, rastlinné oleje, alkohol, môže to byť nikotín. Jo. Čiže toľko k tomu. Čím viac bielkovín príjmeš, tým menší apetít máš na nezdravé veci. Pretože bielkoviny ti potlačajú leptinovú senzitivitu. Nie, že potlačajú, ale zväčšujú. Spracované potraviny robia presný opak. Jo? Čím viac sladkosti, fast foodov, nezdravých vecí konzumuješ, tým väčšiu máš chuť ich konzumovať. Jo? Preto neustále chceš niečo maškrtiť, do niečoho si zobnúť občas nejaká sladkosť, hej, nejaká extra snickerská medzičasom a tieto blbosti. Skús jesť všetko, nielen mäso. Ja nedávam iba mäso.
Neviem, odkiaľ to máš, že iba meso. Neviem, či si od začiatku live streamu počúval, alebo si sa len teraz pripojil, ale rozprávam niečo úplne iné. Čiže tak, ak nebudú otázky ani komentáre, budem pokračovať v téme live streamu. Dnes to bude krátke, do nejakých 15, 20, 25. Tak teda živočíšne produkty. Vítajte ďalší ľudia na streame. Dneska to bude kratšie, lebo mám iné mimo streamerské povinnosti. Čiže čokoľvek vás napadne po streame, nejaké otázky, môžete si ich nechať na zajtra, na ďalší live stream. Hej. Vyriešime dopodrobná problém. Začína mi viac a viac ľudí písať, že ako vyriešiť ich problémy a u všetkých to funguje. Ozval sa mi včera bývalý klient, ktorý schudol na carnivore a animal-based diete 20 kg za 2 mesiace. Potom sme nejaký čas neboli v kontakte. Včera sme sa dali opäť do kontaktu. Uvidíme v rámci spolupráce, že ako budeme ďalej fungovať. Ale už to nie je ani tak klient ako kamarát. Skadiaľ budeš príjmať potraviny z živočíšnych produktov? Asi ťažko. V živočíšnych produktoch máš všetky vitamíny, ktoré potrebuješ. Jediné, čo sa oplatí doplňať v rámci suplementácie, je magnézium. Hej. Kreatín, omega-3 nezaškodí ti, ale prežil by si bez toho, hej, kvalitne, hej. Magnézium, to treba doplňať. To nezoženieš v strave dostatok, koľko tvoje telo potrebuje. Jo, žiadne otázky, takže pokračujeme. Stream šľape. O vláknine som doteraz hovoril, takže nebudem to opakovať, lebo ostatní ľudia už to počuli doteraz. Vláknina nie je esenciálna, nepotrebuješ ju k životu. Pomáha ti k niečomu? Chodí na záchod častejšie? OK. Pomáha s travením? No, že chodíš častejšie na záchod. Super. Bomba. Skús ísť na carnivore dietu, na animal-based dietu, alebo zniž sacharidy a vlákninu. Uvidíš, o koľko budeš chodiť na záchod menej a o koľko lepšie sa ti bude vykonávať tvoja potreba vlákninová. Keď sa ti to nepáči, tak nechodiavaj na môj stream, keď to sú kokotiny. Ja sa nebavím o názoroch. O názoroch, čo si o tom myslíš, aký máš pohľad na túto vec, sa môžeš baviť so svojou frajerkou, že čo si o tom myslíš. Ja ti hovorím to, ako sa veci majú. Fakty, na rovinu, priamo. To, jak to je. Nie, čo si o tom myslím. A čo si o tom myslíš ty. Ja to robím pre tých ľudí, ktorí sa chcú niekam posunúť. Nie pre tých, čo nesúhlasia so mnou a chcú so mnou nejak argumentovať môj názor proti jeho názoru. To sú základné poznatky, ktoré sa učia na školách. Nehovor tu blúdy, prosím ťa. Škola jediné, čo ma naučila, je písať, počítať trochu. Aj to, čo nevyužijem väčšinu vecí. Medicína, vysoká škola, potravy. Na školách sa vôbec neučí o tom, ako by to malo byť, o tom, ako to v skutočnosti je. Hej. Akože ak zo školy ty poberáš nejaké poznatky, že brokolica je extra zdravá potravina, tak si na tom veľmi zle. Tak ako veľa ľudí. Jo. Máme ďalších ľudí, vítajte. Do nejakých 15-25 tu budem ťahať, potom to ukončím. Lebo musím niečo ešte porobiť. Jo. Čiže toľko k tomu. To bolo na začiatok, v podstate už aj na záver. Niečo o carnivore diete, pretože minulý stream ste chceli trošku priblížiť to, čo to je carnivore dieta, čo je to animal-based dieta. Animal-based dieta, kde konzumuješ takisto živočíšne produkty, avšak animal-based oproti carnivore dovoľuje príjmať aj nejaké plody. Takže aj nejaké ovocie, nejaké rastliny. Med, ovocie a živočíšne produkty. To je, dá sa povedať, animal-based dieta, ktorú aj ja nasledujem. Možno ešte viac ako carnivore, ako kedy. Teraz je leto, doprajem si viac ovocia, robím si ovocné, zdravé
sorbety, zmrzliny, alebo ako to nazvať, samozrejme bez smotany, bez cukru. Takže teraz si doprajem aj ovocie, záleží aké je obdobie. Carnivore, animal based, pomer 80 k 20, 80% živočíšne produkty, 20% to, čo mi chutí. Či už zdravé, nezdravé, to je jedno. To už je na každom, kto má čo rád. Jo. Nelly, vítaj na streame. Vítajte. Máme tu ďalších ľudí. Ďalší ľudia, čaute. Ahojte. D je Strdiečková, ahoj. Ahoj, vítam ťa na streame. Máš nejaké otázky? Doteraz sme prebrali carnivore dietu, animal based dietu. Čo je to vlastne vláknina, čo sú to sacharidy sme prebrali. A za chvíľu budeme aj končiť. Je mi to ľúto, ale streamy sú každý deň, takže nič vám neunikne. Čokoľvek nezodpoviem dnes, tak bude zodpovedané pri najbližšom streame. A keďže tlačím na pilu, aby streamy boli každý deň, pri najhoršom do 24 hodín sa dozviete riešenie na váš problém alebo odpoveď na tvoju otázku. Žena som, nie dieťa. Povedal som ti, že si dieťa? Čiže toľko k tomu. A ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Zvyknem teraz robiť, že zo streamu vysekám nejaké pasáže a urobím z nich reelska, lebo niektoré myšlienky sú dosť dobré, ktoré by som aj tak natáčal, ale takto v podstate zefektívnim a zdiverzifikujem tvorbu obsahu, lebo to poviem na streamujem a zároveň iba odseknem myšlienku nejakú 30 sekundovú, urobím z toho reelsko. Takže dosť efektívne, dve veci naraz viac menej urobím. Jo. Reelska sú na to, aby sa tvorca ukazoval do sveta. Kričím do sveta: halo, existujem, tu som, všimnite si ma. Hej. Streamy sú na to, aby som sa každému venoval individuálne. Vybudoval si dôveru a preveroval zároveň svoje vedomosti. Vy sa ma niečo opýtate, ja to musím sypať z rukava, nemám pripravený žiadny scenár tuto, keď mi príde nejaká nečakaná otázka. Keď mi napíše niekto niečo do komentára pod reelsko, tam si môžem pripraviť scenár, odpoveď na mieru, posekať to tak, ako to mne sa hodí, ako mi to mne pasuje. Ale na streame nemám šancu. Na streame vidíte moju 100% autenticitu, mimiky tváre, prvotné, žiadna pretvárka, môj prízvuk, moju reč tela, moje vedomosti. Na streame to nemám ako nafejkovať. To, jak sa bavím na streame s ľuďmi, v podstate tak sa bavím naživo s ľuďmi takisto. Čomu sa venuješ? Venujem sa pomáhaniu, riešeniu problému ľuďom. Čiže riešim problémy ľudí. Či už je to schudnúť, nabrať svaly, niečo ohľadom zdravia, zdravotné problémy, či už tráviace ťažkosti, krče, skeletálne problémy, problémy s obličkami, či už sa chce niekto len udržiavať a nejak extra neposúvať, chce iba zdravšie žiť, chronicky, či už sú to psychické problémy, či už sú to nejaké rady v rámci cvikov, v rámci stravy, v rámci gramáže, v rámci jedálničku, v rámci pomerov, v rámci diet, v rámci psychiky. Psychiku rátam tiež ako zdravie, ako psychické zdravie, pretože ty môžeš mať six-pack na bruchu, alebo ak si žena, môžeš mať po piči riť, za ktorou sa každý chlap otáča, ale keď máš depresie, môže byť ako pekný alebo pekná chceš, môžeš neviem ako vyzerať, ale keď sa cítiš na nič, tak tam kolabuješ. Tam už sa to bude odzrkadľovať aj na tvojej fyzickej forme, tvoja psychika. Pretože časom strátiš motiváciu aj disciplínu, spadneš naspäť do starých vzorcov. Psychika je takisto v rámci zdravia, čomu sa taktiež venujem. Psychika alebo fyzička, hej, fyzické, psychické zdravie. Tomu sa venujem. Mal som klienta, ktorý mal problém s peniazmi, míňal peniaze na blbosti, veľa nezdravých potravín kupoval. On zarábal tak 3-krát viac ako ja a odo mňa si ešte požičával peniaze.
raz si požičal, nie že by to bolo pravidelne, ale raz som mu požičal ja peniaze dokonca. Potom mi zvyšok doplatil a tak ďalej, ale raz som mu musel ja požičať peniaze. Zarábal 3-krát toľko, čo ja, násobne menšie výdavky mal, iba to rozjebal na fast foody, na neviem čo, to je, že 5-krát do dňa si objednal niečo, raz pizzu, raz burger, raz McDonald's, potom išiel do KFCčka, potom išiel do Kauflandu skúpiť pivo. Hej. Riešil som aj takýto prípad. Mal som psychicky nestabilného človeka, ktorý bol tu na streame, nebol to priamo môj klient, ktorý že vraj údajne 20 krát za deň vykonáva svoju potrebu doma, nič iné nerobí, iba chodí do roboty. Hej, čiže masturbuje 20 krát za deň. Kto vie? Bol tu na streame niekoľkokrát, vraj s tým má fakt problém. Čiže nevidím žiadne ďalšie otázky. Rebuška, vítaj. Naty, vítaj na streame. Ahojte. Budem za chvíľu končiť. Ak máte ešte na záver otázky nejaké, opýtajte sa. Jo. Dnes som sa prvýkrát najedol po 35 hodinách. O 2:00 približne to bolo. Tak 2 hodiny, 5 minút. Pretože išiel som pôvodne 24 hodín bez jedla, 24 fasting. Potom som šiel spať, že tie hodiny sa naťahli. Dneska som si išiel ráno kúpiť slaninu, hovädziu pečeň a bravčové mäso. A ešte sír do toho. Akože ja som si navaril na schvál menej, aby som to nezjedol. Teda, aby som to zjedol celé. Aj tak som to nevedel celé zjesť. Tie bielkoviny ma tak nasytili a nemám chuť teraz na nič nezdravé. Bravčové mäso, bielkoviny nasytili ma a nepotrebujem nič nezdravé teraz konzumovať. Jo. Čiže 35 fasting, v podstate 35 hodín, keď som išiel, 35 niečo, hej. Telo si oddychlo od trávenia. Prebytočný bordel, ktorý bol v tele, ktorý sa potuloval po krvnom obehu, išiel preč. Všetko som vypotil a vykatabolizoval, takže špiny z tela sú preč. Jana Miklošová. Čiže toľko k tomu. Majú tu ďalších ľudí. Ahojte. Čiže tak. Čiže týmto streamom dúfam, že som pomohol. Tak to je cieľom každého streamu. Pomáhať a riešiť problémy ostatných ľudí. Budovať dôveru. Potenciálne nové kontakty. Potenciálne nových kamarátov. Keď to nebudú nejakí priebanci. Jo. Takisto budem zakladať. O chvíľu bude šľapať Facebook skupina, ktorá bude zadarmo a nájdeš tam v podstate všetku hodnotu, ktorú mám v sebe. Budem sa zároveň posúvať každý deň o 1% naďalej a ukazovať to a zdieľať s ostatnými ľuďmi. Takisto iní ľudia si budú navzájom zdieľať medzi sebou skúsenosti, či už v rámci fyziky, psychiky, stravy, tréningov, progresu, financií, možno tam nájdeš potenciálneho biznis partnera. Uvidíme, kam to až dotiahneme. Vytvoríme si takú komunitu. Cieľom bude aj to, aby tam neboli nenávistné prejavy, hejty, nadávky, urážky, nárážky. Pretože veľa ľudí sa bojí niečo opýtať pod svojím menom. Lebo sa boja, že niekto ich za to zdrbe, vysmeje. Toto nebude akceptovateľné v mojej skupine. Takisto ani na streamoch, ale vždycky sa pripojí niekto, kto ti napíše blbosť, hej. Či už na to, čo hovorím, alebo že som plešatý. Každý si nájde niečo na niekoho. Ale toho automaticky ho že bloknem, keď napíše nejakú blbosť. Na Facebooku to nebude možné. To sa bude riediť cez sitko, títo idioti. A budú tam len seriózni, sofistikovaní ľudia, ktorí chcú každý deň posúvať svoje limity o 1%. Finančné, zdravotné, to je jedno. Ľudia, ktorí majú ciele, tam budú. Bude to komunita. Máte sa na čo tešiť. Jo, čiže máme 23. Nevidím žiadne komentáre, žiadne otázky. Kamoši, dneska je ešte sobota. Dúfam, že nepojete niekde na diskotéku sa opiť, minúť veľa peňazí. Môžete robiť niečo produktívne.
Väčšina mladých ľudí sa pôjde zabávať, minúť peniaze, opiť sa, škodiť si zdraviu. Budú platiť za to, aby prokrastinovali. Čiže dúfam, že vy takí nebudete. Môžete ísť si zacvičiť, ísť na prechádzku, prečítať si niečo, vypočuť si užitočný podcast. Čokoľvek, čo nebude v rámci na úkor zdravia a peňazí. Jo. Čiže vidíme sa zajtra. Akékoľvek otázky máte, môžete mi napísať anonymne na telonym, ak sa nechcete pýtať pod svojím menom. Ja na to budem odpovedať verejne, ale anonymne. Len ty budeš vedieť, že ty si sa danú otázku pýtal. Takže vidíme sa zajtra. Majte sa pekne a čaute.